Kde jste? Doma. Někde v Egyptě nebo co? Prečo Egypt? Chce ti hovoriť, že tam jebneš takú pesničku, tak... Mýchovno, to skretejme, skurvenej vole, starej vole. Na stránke Sellior Skins môžete vaše skiny predať instantne za tú najlepšiu cenu. Stačí sa prihlásiť cez Steam, vybrať si skiny, ktoré chcete predať a ako spôsob platby môžete zvoliť krypto, ale dokonca aj priamy prevod na bankový účet. A keď zadáte kód MAGRODÍK s dvomi i, dostanete 5% bonus. A po novom je na stránke bonus systém, takže čím viac skinov predáte, tým viac peňazí dostanete. Link máte v popise. Ja mám ráda, kámo. Hej, no. Koľko máte rokov? Ak sa mi zapáš česky, tak ti možná odpoviem. Počkaj, slovenský nerozumiem. Nerozumieš slovenský? Že to znie dementne, keď sa Slovak snaží rozprávať česky. Mne mi to celkem jedno. Piče. Ty vole. Tak to je. Fúhu. Ja toto nedávam. Hej, no. No a dobre, koľko máte rokov? Ten druhý je pěkný. Akurát nemá záujem mu také tupelo, jak ty, no. Podobá. Je to tak, jak to je, no. Áno, však akože, poďme si ho zvláhať. Na nič, proste. Hrala to proste na toto, no. Tak tam má ego v piči na celú noc. Strašne si to pýtala. Hneď do začiatku prosím nahodiť čistý, ofenzívny moc. Good morning, pineapple. Looking very good and very nice. Good morning, pineapple. Dovidzena. Sa to učila. To je jaké tu mám šedé vlasy? Jebetí? Tu som je... Čo za kokotinu? To je svetlo, čet. To je svetlo. No, nie trošku lepšie, ale stále ty kokot. Dojebaná kamera, tomu ver. Či... Kde si? Na Havaji? Na Havaji. Tak bolo asi svetlo, či? Neviem. Kamo, to... Čo si, na dovolenke? Nie, doma som, doma som. Doma? No. Kde bývaš? Na Malte. Tak tam by som chcel ísť niekedy. A nie je to tu zlé, ale také je to dobré na rozlučku so slobodou a tak proste, že na žurku, skôr na party. Aha, fajne sa ochľastať a ísť ďalej. Ale počul som nejaké štatistiky, že ženy o mnoho viacej na rozlučkách so slobodou podvádzajú. To ma prekvapilo. Ako môže to byť pravda? No lebo chlapi sú jednoduchí, chlapi si proste vypijú s kamarátmi, ožerú sa a tecid, ale ženy... Si zadaný? Máš frajerku? Mal som. Tak však, jak sa povie, v mori je veľa rýb. Koľko máš rokov? Kamo 16. Píče, to som sa mohol spýtať, akože vyzerá so mnohom staršie, takže akože to mi nemôžem povedať. Hej, vypadám staršie, ale proste roky nepustia. Ja by som povedal tak 19, minimálne 20. Vypadám a zniem na to najviac, ale... Ja mám 35 napríklad. No, čo dobre. No, vynikajúce. Čo je, toto mi nemôže nikto zazlievať, ty koko. 20 minimálne som myslel, že má. Minimálne som myslel, že má cez 20. A chudák, bolo vidieť, že tam bol, že som trafil nešťastne. Videli ste, keď som povedal, že či má priateľku. A normálne bol rozjebaný, bol dojebaný. Tam musel byť nejaký čerstvý rozchod a nie úplne ideálny. Jaké vínko? Vínko ti kola. Treba takto, pozri. Takto treba. Vidíš? Nikolauska. To je rum. To je kubičko. Ale čo čapeš? Povedz. Rum s kolou. Zakapa s kolou. Počúvaj, vieš čo sa mi stalo z rumu s kolou? My sme mali že vodku a rum s kolou som používal jak brzd. Pravý východňar. A vy čo ste niekde na výlete alebo čo robíte? My stanujeme pri vysielači. Košice. Ukáž, to svetielko je vysielač keby dačo. Vyzerá to jak z Warzone. A kde si ty po piči to tam vyzerá? Ja som doma. Na Malte som. Malte! Popiči! Ale fajne to tam vyzerá, fajne. Brutálne to vyzerá. Si bohatý? Keď si bohatý, ja chcem s tebou chodiť. Tebe jebe, ne? Ja nie som teplý, ale... Čaute, užívajte večer, musím vás skipnúť, nemôžem s vami rozprávať, čaute! Ty nemali 18 ani za piču, akože pili tam... Tak tebe jebe. Akože pili tam aj všetko, ale takže... Koľko, to asi nemali 18. Na zdravie. Na zdravie, ďakujem. Počkaj, ja. Ja mám kolu iba. A ja mám, a tam je tiež kola. Si si istý? A ešte rum. No, a sme doma. A limetka. Ale na zdravie. Na zdravie. Dobre, a koľko máte rokov? Málo. 17. Dovidenia. Dovidenia! Koko tady nájzli to píče. Ha! Ty kokos! To sú šedé trička toto, če? Šedé trička, no? Čo robím mesi? Omietkový démon na tričku. Nesmiem sa otáčať teda. Zistili sme, že nesmiem sa otáčať.
Keď trochu prekryješ šedinu, si je to kvizať ako 10 let. Ja viem, však ako ja som povedal. Davide, rob čo tebe! Počkaj do piče, ja tiež to mám nahlas, jak prije... Zabijem ťa! Kokot, prečo tak nahlas to mám? Koľko máš rokov? Okamžite povedz, koľko máš rokov. 14, ale nie. Koľko? 21. Dobre, máš šťastie. Prešiel si filtrom. A čo robíš akože... Akože teraz, či akože čo robím celkom? Všeobecne, hej. Študujem, teda neštudujem, neštudovať a hran, športujem. A čo ideš študovať? Marketing management. Ty, mal som marketačky v Nitri. Presne o 11 dní letím. Kam? Do Ameriky. A študovať akože marketing? Nie, takže nie na Slovensku, v Amerike. Nie. Hej. Dosť dobre urobil. Najlepšie rozhodnutie. Najlepšie rozhodnutie tvojho života. Tak asi tu neostanem. Aj keď nedostaneš štipko, tak... Aj keď nedostaneš štipko, tak... No, ale kto by to zaplatil? Ty, ale to budeš mať problém tam, vieš, Amerika... Jak sa povie, holé baby... A tam zrazu vysokoškoláci... No, ale junior. Vieš, jak to funguje, že iba povieš, že... Atlet, D1, college... A oni hneď... What's your name? What is your number? Tak ja tam idem primárne kvôli športu, nie kvôli štúdiu. Čo tam ideš? Čo tam ideš robiť? Budem hrať tenis za univerzitu. Takže hrávaš tenis? Mhm. Vidíš, teraz si mi úplne pripomenul, že musím si zahrať znova. Dlho som nehral a musím s niekým si dať tenis. A to je jedno, reálne športovať, takže obecne raz za čas by sa hodilo. Poď sa akože slovenský trojboj. Aj môj tréner Silly, on umrol trojboj. Ja som s tým začal cvičiť. Asi iný ako ja. Hej no. Asi hovoríme o inom trojboji. Asi aj. Čiže koľko má? Môj tréner má, že 55 a dvíha na deadlift 230, to je extrém. Na čo dvíha? Deadlift. Hej, deadlift, koľko som zlal, akože bench, alebo také niečo. Hej, deadlift, hej, no jasne, mŕtvy ťah. Mŕtvy ťah mi rozjebal, lebo tiež som, keď som aktívne cvičil, tak mŕtvy ťah som zakomponoval. A raz som mal zlý postoj. A normálne som mal 23 rokov a som sa nevedel týždeň pohnúť, som bol jak 59 ročný, po obrne dôchodca, tý kokot, čo nevedel sa hýbať, no. Lebo som zvyšoval, prehnal som to, tiež som išiel som na 190, už som fakt ako išiel bomby a jeden zlý pohyb, bim, a už som sa týždeň nevedel hýbať. Takže deadlift som od toho momentu vyhodil úplne cvičenia, pretože... Takže ja som... Považoval som ho za strašne rizikový cvik. Takže je to rizikové na platničky dosť. No, to no, odjebal mi. Akže potom... vysoké, akože do nejakého určitého levelu je to dobré, lebo spevníš tým telo. Hej. Ale akože vyššie váhy, keď už ideš cez svoj fakt že limit, tak je to nebezpečné na platničky. Je to extra nebezpečné, no. A to je podľa mňa aj to, čo mi to dojebalo, lebo vyskočili mi platničky už tak viac pre dvoma rokmi a musel som ísť na rehabilitáciu a tak ďalej. A podľa mňa to bolo to, čo som si urobil vtedy, keď som mal 23, tak vtedy to niečo započalo a vyskočilo to totálne pred dvoma rokmi. Takže športom takzvané trvalé invalidite. Hej. Zlatý, megatýpek, kokot, marketing Amerika, joj, chlapci. Len nech si dáva pozor na 18-ky, nech majú 18, ale ten tam bude aj tým prejavom, aj výzorom, aj správaním, aj rozprávaním. Ten si užije v tej Amerike. Ja mu závidím, staré dobré časy, študentské, ktoré som ja vlastne nemal. Ale viem si predstaviť to jeho. Lebo to je tý, chlapci, však to je z americký film. Tu máme prcičky. Normálne týpka som si teraz predstavil presne prcičky, ty koko. A ten tam pôjde bomby jak blázen. Ten tam pôjde bomby jak blázen. Nazdravie, ďakujem, dovidenia. Už len kvôli hudobnému vkusu, čet, akože sorry. Už len kvôli hudobnému vkusu. Čau. Dobrú noc. Ty už počujete ten hlas. Čau. Čo takto ísť, padieva? Tebe, chlapci. Ja som Jack Sparrow, víš? Prečo? Pretože môžu. Prázdniny, no. Nie! Nebolo. 18, nebolo. Akože pískli, hálo. Sedela v strašne zlej pozícii. Tu ako nerobte čávo teraz. Keby ste sedeli jak ona, všetci majú pneumatiku. Pretože je to neprirodzená pozícia a mohla by, keby sa postavila, by mohla mať postavu, že by ste sa tu doslintali ako koko. Lebo veľmi pekne to vysvetloval jeden fitness tréner, že všetko je to o úhle, o svetle a o pozícii. Vy dokážete vyzerať jak totálne vyžratý, nechutný týpek a týpek sa dobre postaví do dobrého úhla, do dobrého svetla a bude vyzerať jak fitness freak. Chat playing on Samsung S90C A7. Prečo mi hrá Spotify na nejakom Samsungu? Rigby J? Počkajte.
Ježiš, to je moja mama! To je Samsung 9... Už to... Prosím. Ty si mi... Natálke, si si pustila hudbu teraz? Áno. Je, dobre, tak ja si tam je prihlásený môj Spotify. Nepustila sa ti teraz nejaká zlá pesnička? Áno, pustila. Ja som mala meditačnú, čo mi pustili zlatokopky. Prepáč. Akože, hovorím si, že mi jebe, alebo čo, akože... Dobrého mi, dobrú, čau. Ja som jej to tam vyjebal, ty koko, na celý barák, ty koko. Ja som si potom uvedomil, lebo ona, ty koko, ona si kúpila teraz taký, fú, čo je, neskutočný 90-palcový OLED. A potom si všímam, že, ja som myslel, že to je niekoho telefón, alebo niečo, že Samsung. Čo vás prvé napadne pri Samsungu, ty koko? Čo vás prvé napadne, že to je proste telefón? A to bolo, potom som si uvedomil, že Samsung 90, že to bude proste, to bude jej telka, ty koko.